Yes, yes. Pozdravujeme Slovenskú republiku, všetci, ktorí ste tu. Ostávajte doma, zostan doma, napíš hashtag a správ nejakú fotku, pridaj na Instagram. Napíš hashtag zostan doma, všetci sa budete ukazovať tu. Prajem pekný večer, zostaňte doma, vydržme to všetko. Hudbou sa dáme dokopy. Začíname. Slovenská republika, ďakujem veľmi pekne, pomôžem Ajri. A je veľmi dôležité, aby sme to dali spolu. Zostaňte doma, je to najdôležitejšia vec a nech ste s hudbou.